Hello, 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 priatelia a vážni diváci, teraz uvidíte niečo, čo som ešte nerobil. Ukážem vám doslova double replay. Na jednej strane to bude Jarino v Kosakovi, u koho začneme a budeme robiť prestrelí na Achillosa, z druhej strany v Rige. Hrali spolu jednu hru a čo čert nechcel, obidvaja mi z tej hry poslali replay. A neviem, či teda o tom vedeli obidvaja, ale originál mi z tejto hry došli obidva replaye, tak od Kosaka, tak od Rigi. Pozeral som aj jeden, aj druhý samozrejme, no kámo, to bude jazda. To vám hovorím rovno, ja si to pokúsim teda robiť tak, aby ste to pochopili. A aj tie veci, mám to nejako vymyslené v hlave asi, ako to bude fungovať, horšie bude prevedenie. Každopádne začneme samozrejme na Dodlovi, začneme s Jarinom, keďže je týr nižšie a ešte k tomu je dedečko. Musím povedať, že prvýkrát idem robiť niečo takéto, lebo minule som to len tak akože nastrelil so mnou a s Rusím, keď sme hrali spolu. Ja som mal lietadlo, v ktorom si skúšal Granigena, tak som to len akože ten koniec ukázal, ako som tú hru dokončil ja v tej chvíli. Jarino nám vchádza akože do kepu, teraz to budeme robiť trošku inak, tak uvidíme, ako to nakoniec vyjde, dúfam, že fajn. Ja osobne sa na to celkom akože teším, pretože hovorím, nelen, že som videl, ale jedno je druhé. No, každopádne, na tejto strane máme Jarina v Kosakovi s Lazom, niekde odzadu je Pomer, Mogami, Caracciolo a Georgia stojí v strede mapy. Podľa tej minimapy dole vidíte, neviem, či si to dokážete všimnúť, ale napravo, v spodnom pravom rozšteku máme túto Rigu. Takže, k tomu sa dostaneme potom. My tu začneme, najprv vchádzame do kepičku, pretože ako, sme to tu išli spotnúť a kepnúť. Oproti nám je Georgia, plus tam bolo niečo ešte, pretože tam strelalo niečo druhé. Hečka našim smerom. Začíname blindovými torpedami smerom von, okolo skaly. Či sa nám do toho niekto chytí alebo nie. Do toho nás to obletuje Lexington, čož teda akože asi veľmi nechceš. Jarino má zapnuté Ačka. A ako celkom svižne tento úvod bude taký fajný, pretože vedľa tej George sa nám objaví za chvíľočku križniček a.k.a. Shoss, už je tam. Shoss Georgeov proti Deadlu za normálne vrátanie letadlovky, čo ťa naletáva, nechceš to. Georgia je bitevka, ktorá v podstate má hodne dobré sekundárky, veľmi dobrý sústrel diel. Shoss samozrejme ako sovietský krížnik, tam je to proste úplne iná trieda. A do toho Lexington, ktorý je fakt akože kladivo na dedečka. Jarino si dáva smoke, teda v domnení, že ideme farmiť. Samozrejme Shoss tým, že nevystrel, tak zhasol. Keďže tam máme iné krytie, není to vidno. Teraz sa chvála Bohu rozsvietil na to Lazo. Na chvíľočku. Takže konečne nám toto prichádza do úvahy, čo ideme s tým robiť. Georgia nám chytila rovno z fleku. Georgika dostala proste ohník. Do toho sa Shoss dobičoval s Georgiou, čož v podstate lepší úvod mať nemôžeš. Shoss dostal oheň, ktorý si rovno uhasil. Torpeda, samozrejme Kosák, smoky krátke, to sú fakt také akože párkrát si vystrelíš a môžeš ísť preč. To sú doslova také tie akože situačné. Do toho Georgika nám horí, Shoss nám odchádza. Georgia už dohorla, Shoss druhý hodiny nechytil, teraz sme na Georgiu. Shoss sa točí smerom von. Tam posledný výstrel zo smoku, Shoss je krásna otočka, kámo. A úvod doslova do písmena ako z veľkej knihy. Máme kepiček, začali sme ničivačikom do Shossa. Do toho tu máme uhasenú Georgiu, ktorá v podstate ako už sa blíži, hej, teraz to vidíš. Tu začíname farmiť, smokovať a teda pridávať ohníky. A ako aktuálne ešte na známe lieta Lexington, takže Georgiinka horí, Shoss je dead. A my na tejto strane doslova do písmena máme úvod úplne super, akurát sa stačí vyhnúť jednému maličkému náletu a my sa pozrieme, ako to zatiaľ tých prvých 5 minút doslova do písmena zvládol Ujo Achillos. No, Ujo Achillos si určite možno hovoril, začne sa hrať, dáš si tabulečku, pozrieš si, je tam sedmičkový Shoss, jediný, zo skálnej dve sedmičky, Colorado, som deviatka, jaký fajný matchmaking som dostal.
top tier, pekne, s rigou sovietskou. Predo mnou dedečko zrovna, vedľa mňa Colorado, Lyon, ide mi sem hyper. Všetko cajk. Ja mám radar. A som už taká tá lajna, ktorá už tá riga už je schopná na strelanie, už samozrejme tie delá už majú ten svoj potenciál toho, že keď človek používa mozog, tak samozrejme ako táto loď dokáže odmeniť človeka za snahu. No, všetko sa bude odvíjať samozrejme od toho, nakoľko si krížnik. Či to tvoje dedečko pred tebou spraví nejakú tú úlohu. Na minimape samozrejme vidíme Jarina v tom kosakovi s tým lazom, čo bol nasvietený pri príchode do toho kepu na tej opačnej, úplne opačnej strane mapy. Čo je nejak úplne vtipné, že oni sa fakt normálne, kámo, takto stretli v jednej hre, ale presne na opačných koncoch. Bolo by to úplne iné, keby sa stretli akože doslova, že z očí v oči na jednom kepe hneď zo štartu. Ale vďaka tomu, že to proste bolo takto, tak samozrejme ako bude o zabavu postarané. Nepriateľská lietadlovka, ten Graf Zeppelin, ako ten nemá veľa akože čo robiť, keď si práve obetoval bez baráže kompletné lietadlá na Achillesovej lige. Samozrejme, liga veľce dobrá ačka, pozri sa na to, kámo. Salva heček za 9 909, to sú proste, ako keď ti to normálne tam padne a to RNG ti povie, že kámo, nech sa páči, tak to proste nemá chybu. Tallinn za dvojku. Tuto sme hodili tzv. Taktický bitching, pretože myslím, že Tallinn, tuší, že Tallinn proste pôjde k tomu C-čku a on sa bude chcieť dostať k nemu niekde na broadside. Už tie APčka už tam naloadované, takže tam je to úplne evidentné. Tu sa len čaká, kým vyjde okolo ostrova. Takže Tallinn ide smerom do C a my tam ideme šupnúť APčka. Prvá za 5700, nebola tam citadelka. Bohužiaľ, už nám tam zašiel Ujo Tallinn. Do toho ďalšia Georgia, ktorá ide aj na tejto strane proti nám. Tie Georgie boli v tejto hre tam nejaké boli. Tak bohužiaľ, obidva si budú musieť aj na druhej strane v kosaku, aj túto si užívať Georgiu. Práve to doletelo Zajovi. A ten začiatok tu není úplne až taký akože rúžovúčky a skvelý ako na druhej strane, kde už je kepiček, ako je to vidno. Vidíme, že dokonca aj na druhej strane, v tejto chvíli si všímate, čo sme ani nevideli u Jarina, že tam vlastne aký zuky, ktoré tam plávajú, možno tú minimapu akože pre tieto účely akože dám vytmavým. Je tam vidno, že tam aký zuky, ktoré Jarino v tej chvíli ani nevidel. A je tam šostro Jojo, keďže my vieme, čo sa tam už stane, keďže toto je v podstate v tej sekunde, alebo sa blížime do toho momentu, kedy to tam začne padať. Tak na tejto strane ten úvod není úplne najlepší, pretože je ako mať polovicu HPčiek po tom, čo si len došiel ku kepu, kde tvoje dedečko je tam osamotené. Tri enemanské lode sú v kepe, z toho dedečko, Tallinn a do toho Georgia, no celé špatné. Teraz som si všimol, že vlastne enemanské to lazo chudák, čo bol na kraji, ten dostal. Toto je ten moment, kedy Jarino zabil toho Shorsa. A my sme sa išli pozrieť na druhú stranu a pozrieť sa, čo na druhej strane sme zatiaľ vyviedli. Zatiaľ sme doslova dokázali len prísť k ostrovu a pozrieť sa na to, že čo sa to tu vlastne deje a čo sa to tu nedieje. Do toho Graf Zeppelin nemácky, ktorý si proste povedal, akože nevadí, že svietím som polke mapy. Takže tuto nám Ujo Achelos prepína automaticky APčka. Akože zadarmo lietadlovka, ako to chceš. A hlavne, ktorá sa akože hýbe na štvrtinový rýchlosť, neviem teda z akého dôvodu, ale ide tak. Takže hneď prvá do lietadlovky, len takto z úvodu. Aby sa nepovedalo. Odmena vo forme citadelky konečne prišla. A tá sranda, ktorá proste začína byť na tomto kepe, máš podľa minimapy, máš tu Buffalo pred sebou. Napravo ťa čaká Iowa, Georgia, Tallinn, do toho je tam dedečko ako skane a ty normálne máš proste doslova problém s tými HPčkami, pretože už si na polke, tvoje dedečko je zošľahané takisto na polovicu, tvojim pomerne nezmyselne ide dopredu, doslova vidí, čo je na tej pravej strane, ale aj tak ide dopredu, vidíš ho, Warlorda.
a do toho Buffalo, ktoré ešte stále zakempené, kámo. No na tejto strane vyzerá tento úvod akože velice, velice nepríjemne. A tu sme sa vrátili do momentu, kedy Jarino pokračuje v urputnom boji. Samozrejme, z druhej strany ako cheatery, ktorý máme Mabhek, vieme, že je tam Akizuki od Achelosa, ale to vieme až v tomto momente. Vidíte, že Jarino o tom, že tam je pred ním nejaké dedečko niekde skryté, absolútne netušil. A Shorts mŕtvy po torpedách. A Georgia sa nám tu blíži, samozrejme toto už je na veľce nepríjemnú vzdialenosť. Georgia cúva, to znamená, je to ideálnejšie, ako by sa to zdalo, ale problém je v tom, že odzadu máme nejaké tie naše bitevčičky, my tu teraz dávame dekepík na tú Georgiu. Doslova, Jarin je aktuálne sám, pri tom strede mapy. Vidí, že pred ním je Georgia, niekde odzadu ešte pomer, ktorý len preblikol a už tam nie je. Akina, o ktorej síce vieme, že by tu mala by niekde byť, ale absolútne ju není vidno. Do toho nám sem stále lieta enemacká lietadlovka, takže absolútne nepríjemné. Georgia, ktorá bola doteraz spotnutá v podstate, vďaka tomu, že nebol v smoku, tak automaticky bola spotnutá. Chvala bohu, Georgia aktuálne vidí teraz ten pomer, ktorý je vzadu asi AFK, keďže tam stojí od začiatku hry. Georgia dostala ďalší decap, chvala bohu. Toto je práve to, ako začína tá šialená hra proste gradovať v tejto chvíli, pretože ono sa to ešte nejaví a nezdá, ale jediný, kto potrieť George, keď si všimnete, palí je Jarino. Konečne tam letí nejaká salva od niekoho. Teraz taká otázka, že podľa toho smeru to bola asi kámo ten pomer, čo sa tam tvári AFK, čo tam stojí na spavne, čo je úplná halus. Tu nám idú prvé torpeda, ako prvý náznak toho, čo nás asi bude čakať. Do toho Georgia, ktorá už pustila sekundárky, ale veľmi v pomalom režime, horela a rovno sa uhasila a pre istotu Georginka si príde proste pre to torpedko, ktoré doslova, že dostala darom. Pomer, fakt ten pomer, kámo, končí sa rozbehol, tak ten ju vyžral. Po nej predtým vystrel. No, na jednej strane úplne špatné, na druhej strane kosák bohužiaľ heal nemá, takže tie HPčka, ktoré sme práve stratili na tom close fighte práve s Georgiou a tými sekundárkami proste sa tu postracali tak nejak a tie pitevky ťažko sa hľadajú slova na to, čo v podstate to karačilo s Georgiou vzadu robia, pretože na tej minimapy si môžete všimnúť, že ešte stále tam funguje aj Baltimore, tam vlastne došiel na novo, stále nebolo vidno to Akizuki, o ktoré teda vieme vďaka Chelosovej minimape. Z jeho pohľadu, že tu nejaké bolo. Tu sme to o tom ani netušili, že nejaké dedečko tu vlastne je. A vzadu je pomer, ktorý ešte stále ostáva pred kepom, za tým je Baltimore, okolo nás konečne ide náš vlastný pomer. Hypertested mapy, ktorý po nás strieľa. A Jarino sa proste pustil doslova do fajtu na pomer, na ustreľovať pomer na úplný akože opačný koniec mapy. Kde došlo proste domáce skane, alebo domáce tímové skane, ktoré mu ho tam došlo doslova storpiť, aby ho tam vyzabíjalo. A ako ste si mohli všimnúť, skane ho nezabilo. Tými torpedami, všetkými, takže bude to skáne, bude tam musieť niečo porobiť a dorobiť, pretože je to tam hodne ošemetná situácia a ten začiatok, ktorý tu bol, vyzerá aktuálne tak, že na tejto strane sa ten kepiček vyhral, pomer konečne akože zomrel, neuveriteľné, dokonca Buffalo, kámo, tam zabilo to skáne a toto je doslova, že najvyšší čas sa ísť pozrieť, ako sa dali znova Achelosovi, pretože tuto to začína vyzerať na jednoznačnú záležitosť podľa tých lodí, ktoré sú rozmiestnené a podľa toho, ako stojí animáci, tak Jarino bude musieť aktuálne postražiť len ten stred a uvidíme, ako bol na tom Achelos v tejto chvíli. V tejto chvíli, pretože ten úvod na tejto strane nebol taký dobrý a postracené HPčka, naše skáne, ktoré tam z tejto strany Achelosové skáne, tentokrát, ktoré tam doslova teraz vošlo predčumák Talinovi, Ajove, Georgie, neviem, či je tam spotnuté na to domáce skáne, ale keďže asi áno, keďže sa po ňom strela, Achelos nám tu healuje, ako nevyzerá to tu úplne najlepšie, doslova skáne asi sa mu podarilo utiecť niekam dopreč. Colorado bohužiaľ nič, v tejto chvíli zomiera na druhej strane práve tá Georgia, ktorá dostala torpeda a vyžrali práve pomer. Takže úvod bohužiaľ na druhej strane to vyzerá byť prehrané, vidíme, že to Akizuki podľa tohto smeru proste smerovalo niekam do večka.
namiesto toho háčka naháňania kosaka, nedoslova tam nechal proste vykapať vlastnú bitevku. A tu sa môj Achilles snaží v podstate dobúchať Georgiu, ktorú aktuálne aspoň zapálil. Bohužiaľ bude musieť odchádzať, pretože fakt táto strana nevyzerá najlepšie. Medzi tým pán Warlord v tom Pomernovi, to je práve ten Warlord, ktorý si tam proste povedal, že príde. Tak ten tam samozrejme začal pušovať, toto je ten moment, kedy už po ňom strela aj Jarino z jednej strany. Bol po torpedách kompletne, Buffalo vyšlo broadside. Takže prvá hečková lebo bola loadnutá. Samozrejme druhá pôjde rovno APčková, keďže je to Riga, tak chvala Bohu. Tam tie APčka robia teda svoje. A teraz v tejto chvíli Warlord je mimo. APčka zaradili jednu citadelu na úvod, aby sme sa nehambili. Medzi tým domáce skáne, ktoré bolo pred nami, a aspoň ako tak držalo tie lode v podstate akože naspotnuté, tak domáce skáne už je dead. Tým pádom odchádza nám ten devinový Leon, odišiel preč, to sedmičkové Colorado sa snaží niekde z tej ľavej strany proste vidno, ako sa snaží utekať hajdehou. A Buffalo nám odchádza vyuhlované preč, čaká nás tu enemácké skane, Iowa, Tallinn. Niekde vzadu ešte stále tá Georgia, ktorá ostala nespotnutá. Do toho lietadlovka. Buffalo sa tak akože mierne potočilo, asi nevníma, že po ňom niekto stále strieľa, pritom Achilles je stále spotnutý. Je to taká dosť veľká halus, takisto veľká halus, prečo ten Tallinn obstreluje proste Colorado. Achilles dáva konečne kill číslo 1. Odpalil to Buffalo, ktoré si doslova došlo, to nechalo doslova vyfarmiť. Takže chvala Bohu za to. A Achilles tu začína mať veľce veľký problém, pretože keď si pozriete tú minimapu, tak enemácky tým, to znamená Jarinov tým, už má 3 bitevky smerujúce do Ačka, aby strážili Ačkový cap. Bčko síce má Achillesov tým a má tam fakt, že veľkú väčšinu lodí tam má bohužiaľ, no ale to znamená, že Achilles nám tu ostal doslova sám proti Georgii, ktorá sa tentokrát vystrčila takto na čumáček. Za ňou niekde v pozadí Tallinn, Iowa a ešte niekde lietadlovka. Samozrejme lietadlovka kde inde by lietala ako práve na Achillesa, keďže tu nemá čo iné na starosti. Na úvod dostala tá lietadlovka samozrejme lietadla do minusu, takže tamto bolo proste hneď vidno, že to bude nejaký expert lietadlovskársky. Tentokrát znova letí lietadlami úplne rovno, takže tam už padli 4 lietadla a to stále nemáme aktívnu baráž. Hej, to si môžete všimnúť, že proste baráž nešla. Toto je čisto len posilenie strany. A Achilles sa nám tu začína doslova akože vyhýbať všetkému, čo po ňom letí, keďže jeho vlastný tým ho normálne doslova do písmena na tom C-čku opustil. A vyzerá to veľce špatne, tentokrát dokonca to Akizuki odišlo ešte aj z toho B-čkového kepu, takže enemácké skane, ktoré bolo v podstate dole pod C-čkom, úplne v pohode došlo a prekepovalo im ešte aj stredný kep. V tomto prípade to pre Achillesa nevyzerá fakt dobre. Pretože ako nelen teda, že tu je sám proti toľkatým lodiam, ale ešte jeho vlastný tým je proste zacpatý niekde v strede, odchádzajú, hýbu sa hore dole, ako veľká špatenka. Teraz sa bude proste prejavovať tá sila tej rigy, ktorá fakt v rukách dobrého hráča, nech sa páči. Takýto replay, kámo, toto je takýto shot, teda som chcel povedať. Toto je hodne, že tomuto sa hovorí, že game winning shot, pretože alebo game winning, alebo minimálne vyriešil situáciu. Toto je práve to, čo vám pomôže. Ako náhle si počkáte s výstrelom a dokážete fyzicky namieriť správne a počkať si na ten moment, kedy v podstate je to pre vás najvýhodnejšie, tak práve to, že niekomu dokážete odpáliť obrovskú porciu HPčiek, je obrovská výhoda, lebo potom už stačí len doklepnúť a získate samozrejme ako ten velikánsky odstup od NMA-ka. Teraz si môžete pozrieť skane v strede mapy, vytorpilo kámo Leona, Colorado dokleplo to skane, no úplne špatné, Achilles na tejto strane úplne sám a tentokrát to doslova necháme chvíľočku tu, pretože tuto sa nám bude mierne otáčať ten kurz, keďže tuto u Achilles našiel tú Georgiu, ktorá tam vplávala. Neviem prečo v tejto chvíli enemácka lietadlová loď proste neletí po Achillesovi a nechodí ho svietiť. Neviem prečo Georgia nešla smerom na neho, toto je tá klasika, akože nechám si
zájsť loď na kraj mapy a neriešim ju, pretože ju nemusím riešiť, pretože neviem prečo. Najväčšia chyba, čo pravidelne hráči robia, a potom tá lodička sa vráti dohilovaná a proste doslova dokáže tú hru otáčať. Teraz máme spotnutú Evu, kamo, blíži sa nám tá Georgia. A ako v tomto momente dve deviatkové bitevky proti deviatkovému krížniku. Georgia má výborné diela, ale toto bol veľmi špatný a nešťastný výstrel. Tam to nedopadlo najlepšie. Už letí konečne Graf Zeppelin. Čo ako doteraz boh vie teda, kde robil, čo robil, či tam čakal fakt na kompletne plnú letku lietadiel. Georgia dostala prvý náklad za 4,5, druhý za 5,5. Tie diela sú proste úplne skvelé. Tieto ruské krížniky sú fakt trošku akože mimo tej ligy, ktorá tam je. Georgia, chvála bohu, už nemá toľko veľa HPčiek, pretože jej sekundárky by nás tu vážne trhali. Medzi tým samozrejme nejaké lietadielka odpálené. Ideme sme Rajova. A toto sú momenty, kedy v podstate si človek povie, asi je to, jak hovorí o poliaci v dupie, pretože Iowa síce drží celkom slušný broadside voči nám, ale predsa len stále naše HPčka a ten hill by to veľa nemal dať, do toho ešte tam lietadlová loď odzadu. A ako Jarino, ako Achilles sa snaží, Jarino tam beha v strede mapy, tam za chvíľu konečne dojde k tomu sľubovanému súboju medzi tými, ktorými to už malo dojsť dávno, len to tuto chudák bohužiaľ Achillesové dedečko až doteraz nepochopilo jeho úlohu. A tu sa ju Achilles doslova snaží upliecť, jak sa hovorí, zhovna bič, pretože ostať sám na zrovna tejto lode je proste veľmi nešťastné. To, čo momentálne robí, je, že sa snaží v podstate narvať čo najväčší damage, drží si pekný uhol. Tá Iowa samozrejme, keby namenil správne, tak ho zabije, ale keďže táto Iowa vyzerá, že je taká trošku brainless, tak samozrejme Iowa to, čo sa blíži, si absolútne zaslúži. A to je proste jedna nádherná a perfektná salvička do broadside-u za 4 citadely a rovno do vypínania celé Iowy. Do toho zapnutá baráž na Zeppelina, pretože už máme po všetkých hiloch a už v tejto chvíli proste nemáme absolútne čo stratiť a čo urobiť. Tá baráž musela proste prísť, aby sme sa uchránili. Do toho vlastný pomer z tohto týmu zabil to Georgiu z druhej strany a na tej druhej strane sa začne v podstate diať veci. Tu máme pred sebou lietadlovku, takže k lietadlovke a Achillesovi sa vrátime. A tak ako v tejto chvíli na druhej strane zrovna Achilles bolo ten moment, kedy odpalo to Buffalo, čož v podstate nás vracia o 5 minút späť, len z opačného pohľadu. Tak v tejto chvíli na tom strede to vyzeralo týmto spôsobom, keď si všimnete, stále tu chyba spotnutá Akizuki. Stále v tejto chvíli nikto z Jarinovho týmu, to znamená z týmu práve Kosaka, netuší, že NMAC nejaké Akizuki v strede mapy majú. Proste vôbec, o tom tu nikto ani nevedel, o tom nikto nepočul. Na nikomu nechybalo. Jedno sa toto snaží kepovať v strede. To je ten moment, ktorý hovorím, že doslova ten ešte posledný kep im tu normálne doslova takto ukradli pred nosom. Do kepu chádza aj to domáce skáne z jedného pohľadu, takže už to začína byť prekepované. A Baltimore NMAcky medzi tým stihol samozrejme natiahnuť kramle a vybavené. Je to taká akože dosť nesúroda spolupráca bohužiaľ Achillesovho týmu. Vidíte tú minimapu z pohľadu Jarina, kde presne čo sa deje, v strede proste NMAci majú 4 lode, nespotnuté Akizuki, vôbec nespotnuté Akizuki a je vidno ako tie 3 lode vrátane lietadlovky proste majú tam dole Achillesa s tou rigou, ktorý tam absolútne sám. Medzi týmto Georgia ešte stihla odpaliť Hypra a pomerne zničil ich pomerná, akože tí sa doslova akože dovyžerali, ale Ten moment, kedy ten tvoj tým v podstate akože nerobí to, čo by robiť mal, a to hovorím teraz bohužiaľ za chvíľu o svojej strane z druhej, tak vidíš, čo sa deje v strede proste. Leon na dve dedečka. Leon samozrejme vošiel do toho kepu akože úplne neohrozenie, čož úplná chyba. Britská bitevka na haňovce dedečka s tou absolútne skoro až nulovou protitorpedovou obšivkou. Není úplne to najlepšie a hlavne Leon nemá ani hydro, takže on to nemá ani ako presvietiť a spotnúť. Je pravda, že Leon má výborné hečkové granáty, ale musí to dedečko vidieť. V tejto chvíli na tej strane už došlo k tomu, ako Achilles tam práve odpadol toho Talina. Takže Jarino to len videl, že druhá strana proste aj napriek tomu, že je tam jedna lodička, tak nejak tá lodička si práve akože vyrovnáva to skore na tej strane.
Skáne nabehlo na Liona, tými torpedami ho tam rovno akože zničilo. Colorado 5000 sa snaží proste to Skáne doklepnúť, čo sa aj podarilo. Jarino tu proste strela po každom. Jarino doslova teraz funguje ako taký neohrozený majaček v strede mapy, pretože Colorado sa venovalo niečomu inému. Tých pár tisíc HP, ktoré má, tak o ne rovno dojde. Georgia ho tu proste na pohodu doklepla. A konečne, lietadlovka, keď si všimnete, teraz Jarino kliká na minimapu, že aha, tam je Akizuki. Zapína hydro. Jako až v tejto chvíli sa spotlo enemácké Akizuki. Samozrejme, Jarinov tým aktuálne nelenže vedie na lode, vedie ešte aj na počet kepov. Aj napriek tomu, že Achelos sám na tej strane aktuálne pri výjazde tam zabil Buffalo, teraz tam zničil vlastne toho Talina. A vlastne keďže vlastne to je pokračujúci replay, tak vieme, že tá Georgia takisto za chvíľku padne. V tejto chvíli nič tomu nenaznačovalo, vidíte neskutočne obrovský bodový rozdiel, aký má práve Jarinov tým oproti Achelosomu. Je tam 700, 800 alebo 800 bodov k 200 doslova. Jarino sa preto akože mierne vorval dopredu, že pôjde na tú Akizuki. Potom sa to možno rozmyslelo, že predsa len tá Akina, keď tam je a nevideli, či je full HP alebo nie je full HP, nemá to úplne veľký zmysel. Georgia, domáca Georgia, dostáva v podstate ťavku a lietadlovky od toho práve Lexingtona s tým pomernom. Na druhej strane Achilles vypína tretiu loď, ako pre istotu. Tá, konečne sme došli na Akizuki. A Akizuki úplne fullové, pozri sa na to. To je proste ako... Nechceš sa byť ani v kosákovi z Akizuki. Lenže toto Akizuki proste má taký nejaký akože nulový záujem o to, čo sa deje. Konečne začalo strelať na Caracciola. Konečne. Na druhej strane, samozrejme na minimape vidíme to, čo už sme videli naživo. Epický fight Riga vs. Iowa. Kámo, ja vidieť toto na minimape, že v podstate mám 800 bodov, NMAC 200. Ostala mi tam jedna Riga proti doslova, že 5 ľuďom z lietadlovkou, 4 normálne a hladine a normálne lietadlová loď, tak si hovorím OK, Riga dead, ideme ďalej, tuto vyriešime stranu easy win a nemusím riešiť nič a nikoho. Lieta mi tu lietadlovka, jedine čo potrebujem, aby ma práve lietadlovka nespotla pred Akizuki a do toho ti do výpisu napíše toto Achelos kill číslo 4. To je ako, kámo, to v tejto chvíli ako, ja by som si asi normálne povedal, že čo tam robia na tej strane. Takže ak ten Zeppelin snáď ho nejako zničí, alebo čo? Ešte teraz ten pomer mi doklepol tu George, čo bola vedľa mňa. Takže z tej lodnej výhody, kedy sme boli pred chvíľkou o dve lode plus a 800 bodov do plusu, odrazu prehrávame na loď. HPčka na kosákovi 6600, do toho úplne fullové Akizuki, lebo respektíve minus pár tisíc za tú jednu salvu. Riga sa mi blíži podľa minimapy na graf Zeppelina, to je práve u Achelos. A kokos, tu mi ide proste pomer, ktorý má 40 tisíc a pozrie sa 19 200 HPčková Akizuki. Nechceš sa s ňou prestreľovať, proste toto je moment, kedy sa s ňou nechceš prestreľovať na tie HPčka. Jediná fakt šanca, toto bol neskutočne dobrý ťah, že Jarino nevystrelil a vážne ho napadlo proste poslať do jazdy tie Akizuki torpeda, keďže tá Akizuki vyzerala fakt, že dvojbunková. A ona absolútne nevníma to, že je spotnutá, že svietila. Absolútne to nejako nerieši, snaží sa tam doklepnúť to Caracciolo, chudák inak to Caracciolo, to je fakt akože tie italské bitevky na henty loutyroch, to je veľká bieda a Caracciolo vidí, že má 2-300 HPček. To znamená, že už v tejto chvíli kámo už by som mal normálne v hlavu smutku, chvala pánu bohu, Akina chytila torpedo. Jako nebyť tohoto, tak tu je velikánsky prúser. Akina sa snaží aktuálne strelať, Jarino veľmi pekne vytočil tú salvu. Dostal Akizuki, dostala fakt tými deličkami, ostal 29, Akizuki dead, kámo. Akizuki absolútne useless, úplne useless, doslova prehrala NMA-kom hru v tejto chvíli, pretože Caracciolo ide dole. 3 minúty 20 do konca. To Caracciolo samozrejme neprežije, to s tým akože sa ani nemusí počítať. Caracciolo tam s tými pár tisíc HPčkami nemá šancu. Achelo sa blíži na toho Zeppelina, celé špatné. Lexington, neuveriteľný, enemácky, konečne odpával Caracciolo, čo teda v absolútne nešiel práve po Jarinovi. Jarino to dostáva solo pomerná, doslova solo pomerná na podnose.
A toto je práve tá krása, kedy toto vám normálne zrýchlim, tento moment, pretože Jarino sa to bude aktuálne snažiť samozrejme vytrpiť pomerná. A ten pomer, ako nechápeš, ale to si proste, to sú veci, v tejto hre toho bolo fakt veľa. Toto, tie momenty, kámo. Jak som povedal na druhej strane, Jarino tam príde o pár minút práve do tej situácie a toto je tá situácia, ktorá proste v tejto chvíli vidíš, že proste vyhrávaš na loď, čo si doteraz prehrával. Cítiš tú šancu, proti tebe je lietadlovka, ktorá není veľmi chytrá. Jako Achelos v tejto chvíli, kámo, tu proste už má veľkú ráži. A to, čo dokázala vyčarovať na tejto strane sám doslova, je ako fakt klobouček dolu. Bez ohľadu na to, či sa NMAci dajú považovať za platených hercov alebo nie, kámo. Zahraté, prevedené, RNG dopriaté, všetko možné, proste výsledok neskutočný. Fakt neuveriteľný ten výsledok, pretože ako toto prežiť celú tú skvadru NMAkov, ktorá tu bola, je niečo akože famózne. V tejto chvíli vieš, že v podstate ten pomer, keď sa možno pozeral, tak ten vieš, že teda respektíve to Karachiolo má málo HPčiek, vieš, že máš fullovú Akizuki proti low HPčkovému Kosaku. A toto sa ti stane. Ten výpis, ten moment, kedy Jarino zabil to Akizuki. Kámo, normálne, akože vidíš to Karachiolo, teraz sa na ne pozrel, videl tie HPčka, vie o tom, že tam má lietadlovú loď, kámo, lietadlová loď, bez najmenších problémov ubije bitevku, zrovna keď je takto sama. Ty ideš proti tomuto expertovi v Cepelinovi, kámo, toto je proste tento typek v tom Cepelinovi, je úplná topka svetová. Baráž samozrejme na ruských krížnikoch, no ako vybavené, hotové. Už máme, v tejto chvíli máme expertované protilietadlovú obranu a 35 lietadiel doma, pre istotu. To ešte samozrejme požereme tu Cepelinový stíhače, pretože je rovno za ostrovom. Ja teda v tejto chvíli musím povedať, že tu by som akurát jednu malú vec povedal, že už tu by som ten radar asi použil. Pretože máme 2 minúty 40 dokonca a nechcel by som vpáliť asi Cepelinový rovno do ksichtu. Zvlášť na to, že je to nemecká bitevka a má sekundárky. Každopádne Achelos tuto robil takúto mini little chybičku krásy pre mňa, že bohužiaľ, fakt mu vpadol do ksichtu. Jako, tuto síce akože netrafil tú citadelu, ktorú chcel, ale tuto práve s tými pár tisíc HPčkami, ktoré mu ostávalo, bol 8000, tak dostal zbytočný oheň. Ale sme na tom formáte, že ideme farmiť lietadlovku. Jediné čo NMAkom vlastne zostáva, vidíš, úplne zle namerené. Trafil hornú časť paluby, tam zrovna to ani Yamato neprestreli na tie lietadlovky, takže to fakt treba mieriť dole. A ostáva na NMAcký kosák zničený, dobitý. Dropnutý medzi tým Cepelin, kámo. Samozrejme, úplne nezmyselný ťah Lexingtona NMAckého. On má proti sebe dedečko, ktoré je pri pomernovi. Teraz tam je vidno tie torpeda, ak tam idú v pozadí. A on preletí na koniec mapy Gachelosovi, kámo. To je proste... To je ten moment, kedy... Ešte len tie prvé torpeda ešte na pomerná. A vidíš, kde letí tá lietadlovka. Proste... My v tejto chvíli vieme, že proste Jarino tu bol doslova sám. Pozri sa na to. On mal čas spustiť prvé torpeda, druhé torpeda na to pomerná. Pomern, neviem, či nemal aktívne hydro. Teraz bol aktuálny Jarino ešte spotnutý. Pomer absolútne, nejaká šanca alebo nejaká snaha točiť do Jarina na sekundárky, na niečo, absolútne drží smer, kámo. V tejto chvíli úplne zbytočne Lexington zahádzuje celú kompletne letku na to, aby v podstate doslova vyžral Rigetu lietadlovku, to znamená Achelosovi, úplne zbytočne. Pomer neskutočným spôsobom, kámo, pochytal 3 torpeda. Jarino úplne jak šéf, je sám na troch. Pretože ako to Karachiolo, ktorému to ostávalo posledné s tou lietadlovkou, tá Karachiolo chciplo pred, teraz zomrela lietadlovka a z úplne easy doslova vyhratej hry, kde bol rozdiel 800 k 200, ešte aj výhoda na lode, sa stala takáto neskutočná dráma až do konca. Teraz ten Lexington 52 sekúnd do konca sa snaží
spotnúť samozrejme Jarina. A niečo s ním spraviť až v tejto chvíli, kámo. Nechať si dedečko na posledné sekundy není veľmi rozumné. Tu je vidno aj prečo, pretože tie rakety proste sú také, aké sú. 35 sekúnd do konca. 28, 26, 25. Do toho samozrejme Lexington sa bude snažiť akože dropovať. A teda musím povedať, že to, na to, že toto bolo akože mierne naslepo, pretože už zacúval, tak to bola celkom smola. A ako tak ako v podstate Graf Zeppelin, bohužiaľ Jarina bol úplný trotel, tak enemácky Lexington, na to, že sa mu nevenoval ani chvíľu, to urobil velice, velice, velice špatne. Už aj chlosto píše, že lietadlovka je proste retardovaná. Obidva si vynadali na vlastnú lietadlovku vo vlastnom týme. A situácia, ktorá proste je, alebo tá situácia, ktorá proste nastala, vidíš. Nemal, keby tá lietadlovka urobila správne to, čo mala, kámo, tak ten obrat by bol absolútne dokonalý. Acholos práve píše, thanks Civi for lose. Obidva vynadali vlastným lietadlovkám. Ja mám ako normálne lietadlovky chránim, ale v tomto prípade ku koncu tejto hry musím povedať, že doslova tie lietadlovky to úplne prestrali. Jednak ten Zeppelin, že zahral úplne hovno, tá, toho Jarina mohol zabiť tak 200 krát. A hlavne to, že kokos Zeppelin mohol zabiť Achillesa niekoľkokrát a samozrejme do toho celého mohol v podstate enemácky Lexington zabiť Jarina. Ani jeden z nich to neurobil. Jarino samozrejme v tejto chvíli vo víťaznom týme. Tá sranda, kedy vyhrá tú hru, ledva zachraňuješ na konci a rozhodujú maličkosti, je neuveriteľná. Jarinov výsledok je 179 tisíc, 2 kily. Dekepo 18, 2 kepy. Trafený 8 torped. Ničivaček do toho šel sa z úvodu. Samozrejme oproti tomu Achillesov výsledok 209, 4 kily. Expert na protilietadlovú vďaka Graf Zeppelinovi. 11 stredel veľká ráže Dreadnought, pretože dokonca stále prežil. No a samozrejme, pokiaľ ste si všimli ten úplný záver videa, tak na tom závere vidno, že keby tá hra pokračovala o niekoľko sekúnd neskôr, tak Achilles už mal konečne navostrela Jarina, takže konečne by sa boli stretli v posledných sekundách, alebo možno ešte pár sekúnd dokonca boli by sa stretli. A v tomto prípade vzhľadom na Jarinové HPčka si myslím, že Achilles by to dovršil tým Krakenom a doslova by to vyhral, kámo, ale tá hra a celé to prevedenie, no toto ako brutalita. Jarino samozrejme úplne zaslúžené po výhre 3181 Base Expo a Achilles má 1990 po prehre a možno dáme Achillesov screen, pretože tento má na celú obrazovku z jeho pohľadu. Jarino proste 3000 Base Expova hra, je to tým, že bol ako keby mid-tier medzi sedmičkami a devinami. Achilles 1990, preto lebo bol zase top tier. Obidva mi poslali replay a ja tak pozerám, prvý replay došiel od Jarina a pár minút na to došlo od Achillesa. Ja tak kúkam na ten screenshot, hovorím, kosák 3000 Base Expo, to je pekné, to si rád pozriem. A na to pozerám, je oproti, bol niekto za tobou. A odrazu ti dojde ten replay od toho, od Achillesa, hovorím, počkaj, čo, oni to sa dohodli? Hovorím, tak to si musím fakt pozrieť. Ja teda, bolo by fajn, keby som možno lepšie prestrihy robil v tom videu, ale to by som musel mať strihací program, taký nemám. Takže je to nahrané tak, ako som sa snažil, ešte uvidím, aký bude výsledok, ale akože je to brutus. Každopádne chlapci, obidvaja, jednak Jarino v tom kosakovi, keďže je víťazný, tak začnem s tebou. Neskutočný úvod, super ten Shores, tá Georgia bola výborne pofarmená. Dobrý ten mapping, fakt, ako stredne mapy kontroloval tú situáciu. Chvála Bohu za enemácké Akizuki, kámo, to Akizuki. Pán Schaunsk, čo tam je v strede tabulky, neviem, odkiaľ máte body, ale kokos, tak to fakt to pomohlo. To bolo niečo, čo úplne doslova, že rozhodlo tú hru, lebo keby tá Akizuki mala proste rozum, tak
samozrejme to Kosaka odpali tak 5 krát a to ešte tam má za sebou aj bitevku niekoľko krát, takže nezmyselne išiel do smoku, keď Akina mala 60 HP, keď po ňom začal strieľať, keď išiel kepovať to C, takže doslova tú hru prehral on, doslova tá lietadlovka je nemacká, čo to je ten, čo som chcel, toho, ten Lexington, ako on má ten no name x 1200 expo, ale akože po prehre, to znamená, že áno, mal tam nejaké skóre, ale fakt je pravda, že kokos to bolo proste, ako no to, doslova prehliadka idiotov v obidvoch tímoch bola neskutočná, to čo tam niektorí predvádzali. Fakt, Jarino super to dohral až do konca a na konci teda ten blind shot do toho smoku od tej lietadlovky, chvala Bohu teda, že nevyšiel úplne presne, lebo tak on teda vedel, že cúvaš, ale ešte dobre, že ty cúval tak mierne, akože vytočený smerom von, tak veľmi mierne, čo ti zachránilo na konci úplne prdelaj život. Inak by ten obrat bol neuveriteľný a teraz dostaneme k Achillesovi. Kámo, ako uhrať s rigou 1v4 alebo 1v5 lietadlovkou, je pravda, že no dobre, nebudeme možno brať veľmi lietadlovku v potaz, pretože ten Graf Zeppelin to bol fakt retard. Jakože ADGB, Beagle, neviem nejak sa volá dele, ale velice špatný hrač. Myslím, že ten by lietadlovku hrať nemal. Kámo, nechať na rige 44 lietadiel a nezabiť ju. Potom, čo tam mala proti sebe Georgiu, Iowu, Talina a ešte aj Buffalo, to už je moc. To je ako hodné. Takže ako Achillesovi sa fakt podaril neskutočný obrat na tej strane. Jako pri tom kepe na tom Ačku, no to bol bordel jak hovado, neskutočne vyriešené dobré. Je pravda, že nemáci dní neuveriteľne asistovali, to je pravda, ale kámo, ako vyťažil si z toho fakt absolútne maximum. A Krakena ti vyžiaľ Lexington, tá lietadlovka, ten Zeppelin bol tvoj, takže mal by si mať reálne aj Krakena. Zbytočne ti to tam dropol. Keby nedropoval lietadlovku a fakt išiel zrovna chrániť vlastnú pomer napred Jarinom, tak ste to reálne mohli vyhrať a otočiť a bola by to neuveriteľná hra, ten report bol presne opačný. Myslím, že Achilles by mal v tejto chvíli tak 2000 niečo expo a bol prvý a poslal by mi Jarino replay s veľkým nápisom porážka a 2000 plus expo možno, alebo tak 1700-800 po prehre. Bolo by to presne naopak. Bohužiaľ, dopadlo to, ako to dopadlo. Chlapci, ja vám strašne krásne ďakujem, alebo páni, alebo dámy, alebo čokoľvek. Morské tvory, kapitánske. Strašne krásne ďakujem za takýto replay, snad to ľuďom bude páčiť, aké to video samozrejme dlhšie, tým, že je to z dvoch strán a dvoch pohľadov. Možno do budúcna, keď budú chodiť také replay, tak trošku ešte vylepším tie prestrhy a ja neviem čo, lebo teraz som doslova používal techniku, že pustím jeden replay, nahrám, stopnem, vypnem ten replay, zapnem nový replay a zapamätám si, kde som skončil. Takže aj tie vety možno niekde preskočia, teda uvidíme, ale tak snaha bola, že? Tak snáď sa to fakt bude ľuďom páčiť. A takže díky moc za poslanie, strašne dobrá hra, strašne dobre zahrané, veľmi veľmi zaujímavé. Díky moc. Vám ľudia ďakujem moc za pozeranie, prosím napíšte mi, nezabudnite do komentárov napísať, či sa vám to takto páči alebo nepáči, lebo to bude taká, celkom toto je fakt novinka, toto som ešte neskúšal. Takže napíšte mi jednak halanom, ako si myslíte, že hrali Riga a Kosak, to znamená Jarino a Achilles. A napíšte mi potom, čo si myslíte o takomto replay, či sa vám to páči, alebo niekedy teda trošku dlhší. Alebo čo by ste do budúcna vylepšili, aby som vedel. Na čo si dáva teda pozor, keby sa mi niečo podobné stalo a niečo som podobne nahrával. No a tak no. A toľko na teraz, pretože ešte tu, keby som sa rozbol v komentovaní, tak ešte rýchlo skomentím tie dve veci, ktoré som ešte chcel a tým pádom. Ešte šupneme rýchlo videa, aký bude zajtrajší update. Tak díky moc za sledovanie a počujeme sa na streamerose alebo v ďalšom videu. Pa, pa.